Takže nadväzujeme na to video predtým. Chytíme si, v tomto budeme preberať tak, že on si tú ruku bude brániť tým, že ju potiahne. Potom budeme zapájať pozdejšie v ďalšom videu to, že zapojí aj túto ruku ako na svoju obranu, ale v tomto prípade preberáme to, chytíme, bijeme a on ma potiahne. On ťa potiahne vlastne k sebe, lebo ho to boli. A tu sú možnosti. Pokiaľ nemáš shotjam iba v tejto ruke a biješ a potiahne ťa, tak ideš na krk. Ak ťa on potiahne, tak on vlastne si ťa ešte pridá k sebe, takže ty mu ideš na krk a týmto ideš na hrudník. Takže ideš, mu dáš do hrudníka, prípadne mu dáš do hrudníka viac, nasypeš to tam. To je ešte lepšie, pretože určite to už potom zdá. Ak máš dva shotjamy, čo je ideálne, shotjam sa dá držať pekne tromi, respektíve máš voľné 3 prsty, vieš s nimi pracovať a napriek tomu si držíš ten shotjam stále, čo je vynikajúca vec, toto pri kubotane až také dobre nie je. Alebo 2 prstami, máš ho úplne nabitý na 3 prsty, pretože len tým ho držíš, ten shotjam, a tými 2 si držíš tú ruku. A biješ a keď ťa potiahne, tak ideš do hrudníka alebo do hlavy. Je to nebezpečné, do hlavy nedoporučujem, pretože pokiaľ ho nechceš zabiť, tak ho do hlavy nebij. Ale hrudník alebo plece, tam to budeme preberať. V tomto prípade bereme, že ideme. Keď nemáš, tak ideš na krk, tam je tam ten ohryzok, tam to boli viac a ho to sekne vdýchať a na hrudník. Takže keď ťa potiahne, s tým počítaš, ty s tým rátaš. Ty ideš do tej techniky s tým, že ty vieš, čo bude dopredu. Takže ty modeluješ tú situáciu, ty len očakávaš, že či zvolí ťah, alebo či zvolí obranu s touto rukou. V obidvoch prípadoch vieš, čo bude. Takže vlastne on tancuje, on nevie, že už tancuje ako ty chceš, ty si to len vyberáš medzi tými 2 variantami, ktoré tam budú vznikať. Najpravdepodobnejšie. Takže tak.